Moje meno je Richard Blumenfeld a je to v preklade Blumenfeld, je to kvetové pole. A dokonca v Čechách bol jeden veľký režisér Pavel Blumenfeld a pán Forman mu robil asistenta. Nemám iných menovcov, iba v podstate rodinu. Iba v Izraeli a v Amerike sú už iní menovci, aj moji, ale väčšinou je to blízka rodina. Čiže áno, bol to aj z môjho uja bratranec, alebo nejako takto. Leitmotiv tohle festivalu byla detektivka. Vyhrál ten spot, který pak se stal znělkou. Ta zápletka. Prakticky, když to přeženu, tak celý festival se vyšetřovala vražda. Neskákejte mi do řečí, člověče, vás si vyslechnu později. No, já vím, že se to asi zrovna teď moc nehodí, ale já si s vámi potřebuji promluvit. Promiňte, ale na dotazy bude čas, ale teď jsme bohužel v případě. Hlavně, že už sedíte. Víte co? V pořádku, dámy a pánové, já se strašně omlouvám za takovou nečekanou jednu vraždu. Jenom to nebylo úplně tak jednoduchý, když tam pan inspektor vyběh a ty to tam začal rozrušovat. Vzniklo to tak, že vlastne prvýkrát nám dali tú filmovú znělku, ktorá vyhrala. Muž, 25 let, přežrání. Víme čím? Myslím, že to je jasný. Tak to vypadá, že tady v písku žerou film. A tá pre mňa bola trošku detektívneho rázu. No a napadol mi taký príbeh, že vlastne by som vedel spojiť tú detektívku s celým príbehom festivalu. A to tak, že tá postava, ktorá vlastne umrie, by mohol byť študent, ktorý na základe nejakého popudu profesora, ktorý ho postrčil, aby v živote niečo dokázala a ho trošku vzbudil. Úplně vážně, je 10 dní po termínu, ty si měl odevzdat nějakou práci. Končíme, vykašlal se na to, ale co mě nevíš, víš, jak to vypadá, víš, jak je to splácaný, víš, co to udělali, ty ani nevíš, co to je, že se ve filmové řeči používá detail, celek, polocelek. Dnes sú umelecké smery sú preplnené mladými ľuďmi a tí mladí ľudia si neuvedomujú, že skutočne ak chcú niečo dokázať, ten talent je vždy len 5% a nie je toto určujúce, čo vám určí ten úspech alebo ten záujem tých ostatných ľudí, ale je to snaha a v prvom rade ide o ten cieľ duševný a vôbec aj taký ten študentský, že ide mi o vec a urobím preto všetko na svete. No a tak som snažil sa nájsť to morálne posolstvo, nejakým smerom ho proste tlmočiť a napadla mi proste taká myšlienka, ako vytvoriť prostredníctvom toho, v tom večeri, že sa bude stále tá postava nejakým spôsobom vynárať a tak som vlastne získal toho detektíva, ktorý bol Batek, pán Peter Batek a jeho brat Pavel Batek vlastne točil tú filmovú znělku. Tá novinka bola tá televízia, ktorú sme vlastne tú Laternú magiku a napadlo mi, že vlastne celý večer môže byť ako jeden film. Preto to začalo akože filmom, ktorý prešiel do televízie a tá televízia už bola súčinná tuto, že bola živá. V Písku došlo k rozuzlení kuriózního případu. Minulý týden jsme vás informovali o údajné vraždě studenta tamní filmové akademie. Hrozí mu až 5 let vězení. Na zahájení 15. ročníku festivalu policie zjistila, že nešlo o žádný kriminální čin a vše byla jen reakce onoho studenta na hodnocení profesora Brabce. Ten dotyčnému poradil, ať se místo režie radši věnuje něčemu, kde by mohl mít úspěch. Student následně fingovaný zločin zakomponoval do svého filmu. A potom vlastne tá televízia nás naspäť na konci preniesla do filmu, ktorý končil klasicky titulkami. A preto vlastne nebolo ani dovidenia povedané. A to bylo teda všechno jakoby váš nápad? Bol to môj nápad, len na začiatku bol problém presvedčiť tých ľudí, aby do toho išli, lebo na tom papieri to vyzerá jednak a človek si to aj musí predstaviť. A predsa asi tú najväčšiu fantáziu alebo to presnú predstavu o tom som mal iba ja. Bolo to únavné stále presviečať a predstavovať to tým ľuďom, aby mi uverili. Až do poslednej chvíle ľudia tomu až tak neverili. Že aj dokonca sme museli vytvoriť novú technológiu, ako vytvoriť, že dáme tri vrstvy filmové a na to ešte živý vstup prilepiť, ktorý ohraničíte. No technicky to bolo veľmi náročné, ale prišli sme dokonca na technológiu, ktorá sa nikdy nevyužívala.
aj v telke som to musel zistiť a tak ďalej. Museli sme nájsť spôsob, ako urobiť niečo, čo sa vlastne ešte nikdy nerobilo, lebo to nikdy nebolo potrebné. Urobiť živo na druhu, ako by som to povedal, že tá laterna v tej laterne ešte. Trvalo mi chvíli, než jsem si uvědomil, že pan F.A. Brabec měl pravdu, když říkal, že musím změnit přístup. Připomínalo mi to trochu kázání od rodičů, ale stejně souhlasím. Jakou jste měl třeba zpětnou vazbu od diváků nebo od lidí, kteří třeba nevěděli, že to budete dělat takovýmhle způsobem? Pri tých generálkach a pri tom vôbec už pri tom finálnom prevedení alebo pred ním ešte boli ľudia skeptickí, ale našťastie po tom večeri ľudia boli plný pozitívnych ohlasov, veľmi sa im to páčilo a som veľmi rád, že to fungovalo, že to malo zmysel to pracovať a veľmi by ma trápilo, ak by to nevyšlo, ale chvála Bohu, stálo to za to, ľudia sa skutočne bavili, pochopili to a ja som bol veľmi šťastný, že to tak vyšlo.